večer, milí rodičia, priatelia, vážení hostia, absolventi. Srdečne vás tu všetkých dnes vítam. Tu v hudobnej sieni základnej umeleckej školy bude dnešný koncert o trošku komornejší, pretože dnes sa nám predstaví celkovo 6 absolventov. Z toho sú 5 absolventi hudobného odboru a výstavu okolo vás nainštalovala jedna žiačka výtvarného odboru. Absolventi. A vo výtvarnom jedna žiačka. Dovolte mi, aby som vám predstavila absolventov základnej umeleckej školy. Petra Kaliaková. Úspešne absolvovala strieť na priečnú flautu striedy pani zástupkyni Evky Branickej. Viktoria Kuchajková. Úspešná absolventka hry na keyboard striedy pani učiteľky magistry Renáty Sklenárovej. Dominika Rendlová. Úspešná absolventka hry na klarinet striedy pani učiteľky magistry umenia Moniky Prúočkovej. Miriam Forgáčová. Úspešná absolventka hry na priečnú flautu striedy pani zástupkyne Evky Branickej. Samuel Debnár. Úspešný absolvent hry na akordeón striedy pani učiteľky magistry Renáty Sklenárovej. A vo výtvarnom odbore Dominika Kolárová, úspešná absolventka výtvarného odboru striedy pani učiteľky akademickej maliarky Zuzany Komendovej. Dnešný deň je slávnou chvíľou aj pre absolventku výtvarného odboru Dominiku Kolárovú. Jej hlavnou záverečnou prácou je obraz malovaný na plátne akrylovou technikou. Inšpirovala sa dielom známeho slovenského maliara Ernesta Smetárka. Tento umelec miloval Slovensko, ale tvoril aj v Taliansku a na Sicílii. Rád maloval pohľady na osadlosti a mestá, ktoré často vnímal z netradičnej perspektívy. Dominika si vybrala práve takýto obraz so zložitou kompozíciou domov a striech. Súčasťou Dominikinej prezentácie sú aj kresby zátišia, portrétu, linoritu a kompozície na voľnú tému. Vo vstupných priestoroch základnej umeleckej školy si môžete zároveň pozrieť aj malú výstavu prác našich malých absolventov 4. ročníka výtvarného odboru, ktorí sem tento rok sa môžu pochváliť nielen prvými malbami na plátno, ale hlavne vydarenými grafikami. K prácam by to bolo všetko, už len im chýba váš obdiv a nejaké to hudobné pozadie, ktoré nám teraz spríjemnia absolventi hudobného odboru. Thank you.
včera prihovoril náš pán riaditeľ. To, čo ste dnes predviedli, bolo naozaj krásnou bodkou za celým vašim štúdiom, aj vám, aj rodičom, že v spolupráci sme dokázali tento parádny úspech a to, že vy ste skončili základnú umeleckú školu. Ja verím, že v tom, čo ste tu nadobudli, v tých vedomostiach, zručnostiach a hlavne v celom rozhľade hudobnom, výtvarnom, verím, že v tom budete pokračovať i naďalej a že tento prvý váš parádny úspech je len začiatok v ďalšom budovaní svojich zručností, vedomostí. Ako prvá si prevezme vysvedčenie a zároveň sa podpíše do kroniky Základnej umeleckej školy Petra Hajdáka. Vynikajúce. Gratulujem. Absolventka Viktória Boháčová. Absolventka Dominika Rendlová. Ďakujem, že ste prišli podporiť a povzbudiť našich absolventov v tento ich slávnostný deň a prajem vám príjemný zvyšok dnešného podvečera. Dovidenia.